podstate ešte keď som robila v tej cestovnej kancelárii, keď som mala takých starých klientov a s nimi kamarátila, som sa tak s nimi po večeru stretávala a hovorím, že bože, že tak by som chcela tú cestovnú kanceláriu, no ale neviem, nemám peniaze a nič, že čo, no. Nikto vám nepožičia, hej, keď máte 19 rokov, máte skončené gymnázium, nemáte žiadne školenie, nemáte žiadnu školu a v podstate rok a pol za sebou a kto vám uverí, že to dokážete, hej, keď na Slovensku existuje ďalších 350 cestovných kancelárií, ktoré robia to isté. No ale tak on mi povedal, že dobre, že poď som za otcom, tak som išla za jeho otcom. Som mu povedala, že čo chcem robiť, ale že možno dobre, že znajeme to takto. Na mesiac ti požičam kanceláriu, na mesiac ti požičam počítač pripojený na internet a fax. A keď do mesiaca a pol to nezaplatíš, tak odídeš, mňa to veľa nebude stáť a tebe to proste umožním, hej, keď môj brat hovorí, teda môj syn hovorí, že to dokážeš. Takže takto som vlastne dostala svoju prvú kanceláriu. No a za mesiac a pol som si zarobila na to, aby som mohla začať splácať to nájomné. A vlastne tak začala tá moja doba kamená. Takže môžeme ísť na prvý slajd. Môžete to preklikať, ešte raz, dobre, to stačí. No a v podstate tá kamenná kancelária začala asi pred 11 rokmi. To bolo ďaleko pred rokom 2004 a vlastne vtedy, keď vidíte, tak na Slovensku bolo neuveriteľne veľa cestovných kancelárií, ktoré boli úplne rovnaké a ktoré poskytovali presne taký istý servis, každá jedna to isté, nevyšli sa takmer vôbec ničím, iba tým, že znižovali svoju províziu, ktorú vtedy dostávali od cestovných kancelárií klientom, ale ináč boli tie isté, ten proces fungoval presne tak isto, to znamená, že prišiel klient, sadol si tam pred vás, mali ste tam zamestnaného nejakého agenta, povedal, že tú letenku tam a tam, tak by ste mu tú letenku vybavili, že je ten slajd. Vtedy v podstate takto nejako vyzeralo, alebo ešte stále vyzerá rezervačný systém a obrazovka, s ktorým pracujú agenti. Takže je to naozaj akože veľmi komplikované, tá práca nebola nič jednoduchá. Nebola vôbec jednoduchá, v podstate jeden agent sa vždy mohol venovať len tomu jednému klientovi, nemohol naraz vybavovať toho viac. Ten klient tam sedel, alebo ste ho mali na telefóne a museli ste mu pomôcť.